sí. Sao tres foot? To je šapod, ne? Ne? Šta je 3-0 pri teba? Štiri, peť. To dobré. To prdele. Ja neviem. Dobre sa chytilo. Neviem, ale neviem koľko máš ty. Aha, to je dobré. Dlhšie pre mňa. Dvakrát. Tak teraz 6-2. Hej, dobre. Môže byť, že bola zlá. Tie sa mi nezdala. Že bola asi taká nízka. Hej. Pošli si. To môžem ľahké podať. Jedenáct. Aha. 3-1. Thank you.
This. This is. Into the middle. Ah, I told you.